Nech sa páči. Wow, ja sa strašne teším. Toto celé je cibula? To je cibula, áno. Tráviť toľkoto cibule podľa mňa môže byť dosť zaťažujúce na telo. Sú to hovädzie líčka, varené v červenom víne. Červené víno je veľmi ťažké na trávenie, čiže zaťažuje extrémne pečeň. Na mňa aj to minimálne množstvo alkoholu pôsobí negatívne. Tyna mudruje. Maliny zase sú veľmi bohaté na antioxidanty, takisto je to anti-aging. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.